Železničná stanica v Poprade je ako vstupná brána do Tatier vizitkou pre mnohých návštevníkov. Za 24 hodín sa cez nástupištia premelie kvantum ľudí. A keďže spustená rekonštrukcia je v ďalšej etape, zaujímalo nás, ako hodnotia úroveň čistoty stanice domáci aj turisti. Na stupnici čistoty nástupísk dávali cestujúci hodnotenia od 1 do 10 a kritikov vôbec nešetrili. Od 1 do 10? A 10 je najlepšie? Tak dáme 9. 8. No, z rezervu 9. 6. 8. 3. V skupinke turistov z Čiech sa nepozdávali rekonštrukčné práce a s tým hroziace nebezpečie, iným nevysypané smetné koše, alebo aj čistota lavičiek, na ktoré počas dňa sadá kdekto. Sadem si, nevadí mi to. Jediná vec, ktorú kontrolujeme, je tá, či tu je voda, či sú tu nejaké odpadky a tak ďalej, ale takýto stav nám vyhovuje. Videla som, že aj horšie. No čisté sú relatívne, ale druhá vec je také ošarpané. Podľa mňa je obmedzený počet miest na sadnutie. Iné lavičky, to by bolo fajn. Nezdá sa mi to nejaké zanedbané. Ja som spokojný. Horšie je to tu vonku. Predstane som ten roh. Čistota je len toto, keď spravia, bude dobre. My sme si sadli bez problémov. I'm actually from Hawaii and I'm here on a... Som z Havaja a cestujem na návštevu do Prešova. Čo sa týka čistenia a oprav v porovnaní so zahraničím, myslím, že by sa dalo viac zabrať. Čistota veľmi lichotí turistom, mne obzvlášť. A je to veľmi dôležité, hlavne keď ide o také pekné mesto. Keď sa to napraví, určite k vám príde ešte viac ľudí. V zápale práce sme si preto odchytili aj pracovničku z fachu. Tá nám potvrdila, že upratujú každý deň a údajne puntičkársky. Snažíme sa. To musíme pravidelne desinfikovať a denne sa prata. Všetko, aj smeti, aj lavice čistíme, všetko, kožu umývame. Modernizácia železničnej stanice Poprad Tatry pokračuje treťou etapou. Ide o rekonštrukciu prestupovej haly tatranských elektrických železníc. Predmetnou stavbou sa sfinalizuje celý projekt modernizácie Popradskej železničnej stanice, čím sa zvýši kultúra cestovania a stanica sa dostane na európsku úroveň. Ukončenie stavby je naplánované na september 2017 a predpokladané náklady sú vo výške 2,1 milióna eur. Železnice Slovenskej republiky prosia cestujúcu verejnosť o trpezlivosť v súvislosti s obmedzeniami pri pohybe s priestorov železničnej stanice Poprad Tatry v prestupovej hale, kde prebieha rekonštrukcia. Modernizácia železničnej stanice znova nejaký čas potrvá. S postupom práca čistotou sa tak tunajší či zahraniční turisti musia už popasovať po svojom.